Čaute ľudia, zdravím vás, Tomham a ja vás dneska vidím konečne po dlhej dobe pred kamerou a ja vám dneska vysvetlím, prečo nerobíme livestream, prečo nič nenatáčame a prečo stojíme. Takže prvý dôvod, ktorý máme, a to je som maximálne pracovne vyťažený, nestíham vôbec nič, ako fakt ja musím vám povedať, robím od rána do večera, nestíham vôbec nič, nemám čas, kedy sa ani poriadne najesť, nestíham ani na tú kameru, nestíham ani tie livestreamy, ja viem, že ste všetci z toho nešťastní, proste prišlo to tak všetko úplne narýchlo, prišlo to tak nevhod a tým pádom ja nestíham nič, čo by som vlastne chcel robiť. To by bola vlastne taká tá prvá vec. Druhá vec. Som už doma, som na Slovensku, ale horšie je to, že som mal pracovný úraz a polámali sa mi obidve nohy. Bohužiaľ, neviem momentálne dostať sa domov, neviem sa dostať k počítaču a horšie je to, že neviem chodiť. Ja vám vlastne ukážem, ako momentálne moje nohy vyzerajú a nič iné, v podstate len ležím na posteli, nedokážem ísť ani sám na záchod, v podstate nedokážem nič robiť, takže mám to o to moc ťažšie. Ja vám ukážem vlastne moje nohy, ako vyzerajú, v akom sú stave, trošku sa mi to zlepšilo, konečne mi vymenili aj sadzy, je to už trošku lepšie, ale hovorím ešte strašne mám veľa týždňov predtým, kým vlastne pôjdem opäť na kontrolu a kým sa mi to celé zotaví. Takže ja vám teraz ukážem nohy, no a nezľaknite sa. Takže v takomto stave momentálne vyzerajú moje nohy, ktoré sú úplne polamané. Je to perfektná sadra, tvrdá, musím povedať. Je to moja obľúbená červená farba, takže ináč, čo sa týka pravej nohy, s tou pravou nohou už by som v podstate aj mohol, nie že mohol, ale už by som mal začať trénovať trošku na tú pravú nohu, ale je to fakt ťažké celú váhu vlastne preniesť na jednu nohu a chodiť o barlách. Není to bože ako najľahšie, ale vrátim sa ešte k tomu. Druhá vec, čo je vlastne už tá tretia, je tá vec, že ak sa mi zotavia trošku nožky lepšie, určite začnem už chodiť nejak o tých barlách, určite sa dotrepem domov a určite budem robiť nejaké live streamy, aby to v podstate nestalo. Už som sa rozhodol, do konca roka už nebudem pracovať, budem doma a budem sa vám snažiť venovať každým dňom nejak vás naplňať, tak aby tie videá mali nejakú naplň a určite vytvoríme si nejakú tému a budeme niečo riešiť, proste budeme niečo robiť len z takého pohodlia. Momentálne sa mi nedá hrať, takže budeme sa snažiť len takto, ja sa budem snažiť s vami takto kecať a budem vás snažiť sa rozosmiať aspoň každým dňom nejakým tým videjkom, poprípade nahoďte nejakú tému, skúsime niečo riešiť, alebo poprípade sa nejak s niečím smiať, alebo niečo vymyslíme. Dobre ľudia, takže z dnešného videjka to bude len tak narýchlo, ja som rád, že som vám vlastne mohol ukázať, aký je problém, čo sa mi stalo. A dúfam, že sa na mňa nehnevate, určite vidíme sa čoskoro a pozdravím vás, Tomham, a ja vám ďakujem všetkým a čaute.